Obec Očová leží na styku Slatinskej kotliny a predhoria Poľany po oboch stranách potoka Hučava. Prvá písomná zmienka pochádza z roku 1351, no obec je nepochybne staršia. Patrila pod Vígľašské hradné pánstvo. Významnými sakrálnymi pamiatkami Očovej sú dva kostoly. Rímskokatolícky kostol Všech svätých pochádza zo 17. storočia. V jeho interiéri sa nachádza oltár majstra Pavla z Levoče. Okrem katolíckeho kostola v obci stojí aj evanielický tolerančný kostol s oltárnym obrazom od Jozefa Božetecha Klemensa. Okrem týchto pamiatok vás určite zaujmú niektoré domy so zachovanými prvkami ľudovej architektúry minulých storočí. Zdrojom obživy obyvateľstva bolo a dodnes ostáva najmä poľnohospodárstvo. Poľnohospodárske družstvo v Očovej zamestnáva 160 ľudí. Okrem svojich hlavných aktivít sa zaoberá aj organizovaním rôznych akcií a podujatí spojených s poľnohospodárstvom. Veľmi známym je Deň poľa a majstrovstvá Slovenska v orbe. Očová má mnoho slávnych rodákov, no najslávnejším je slovenský polyhistor, filozof, pedagóg a priekopník slovenského osvietenstva Matej Bell Funtík. Nedaleko školy, ktorá nesie jeho meno, môžete nájsť jeho pamätník a určite nevynecháte návštevu pamätnej izby Mateja Bella. Medzi významných dejateľov patrí celá rodina evanielického kňaza Štefana Pilárika. Zo súčasných rodákov je obec právom hrdá na husľového virtuóza Jána Berkyho Mrenicu. Medzi duchovné bohatstvo Očovej patrí hlavne typický folklór. Obec je známa pravidelným festivalom Očovská folklórna hruda, ktorý sa koná každoročne začiatkom augusta. Okrem iného si tu môžete pozrieť vystúpenia folklórneho súboru Očovan a detského folklórneho súboru Poľana, ktoré šíria dobré meno obce doma i v zahraničí. Nadšencom lietania a paraglidingu je určite známe blízke športové letisko spravované Aeroklubom Očová. Bolo využívané už povstalcami za Slovenského národného povstania. Lietať tu začínal aj prvý slovenský kozmonaut, plukovník Ivan Bela. Nestarnúcou legendou Aeroklubu je letecká skupina na vetroňoch Očovskí bačovia. Okrem iných aktivít ponúka Aeroklub vyhliadkové lety, možnosť prenájmu rôznych lietadiel či parašutistické kurzy. Pravidelne sa tu tiež organizujú letecké dni plné zaujímavých akcií. Ubytovanie a stravovanie je možné v štýlovom gazdovskom dvore a miestnej reštaurácii. Navštívte Očovú, obec pod majestátnou Poľanou a odchádzať budete plný nevšedných zážitkov.